Prečo milujem beh a mal by sa začať milovať aj ty? Konečne v tejto dobe vznikol normálny trend a to je začať športovať. Určite si všimli, že na TikToku, na Instagrame je kopec mladých influencerov, ktorí behajú, cvičia alebo proste inak športujú. Možno to bude rovnaký prípad ako u mňa, že proste behanie vás bude baviť viacej ako cvičenie. Pre mňa je behanie uvoľnenie od celého tohto sveta. Každý deň zažívate strašne veľa stresu, nátlaku na vás v škole, alebo od rodičov, alebo máte všelijaké krúžky, alebo sa o niečo snažíte a je toho proste na vás veľa. Ten beh je proste tak strašne ukludňujúci, aj keď proste beháte, ale tak strašne vás to ukludní, že to není možné. Tí, ktorí behajú, vedia, ale tí, ktorí nebehajú, po tomto videu určite začnete a mali by si začať. Na začiatku samozrejme nezabehnete 10, 15, 20 km, ale napríklad môj prvý beh, čo som kedy zabehol, boli tuším 2 alebo 4 km a cítil som sa úplne unavený, že ty vole, to čo je, ale bavilo ma to. Uvoľnil som si pri tom hlavu a odreagoval som sa od toho sveta a to bola tá moja hlavná pointa. Až som to zaradil do mojej rutiny cez môj týždeň a zabehol som minulé leto polmaratón. Samozrejme, nevždy na to musíte mať čas a nemusíte behať 3-4 krát do týždňa, ako vám budú radiť nejakí influenceri alebo ja neviem. Ale stačí vám kľudne raz, dvakrát do týždňa vám behať, alebo kľudne raz za 2 týždne, vyčistíte si hlavu, prídete na iné myšlienky, na nové nápady. Nemusíte mať bežecké topánky, nemusíte mať neviem aké gély, všetko. Samozrejme bežecké topánky vám pomôžu, keď vás hlavne bolia kolená. Ja to bol jediný dôvod, kvôli čomu som si kúpal bežecké topánky, kvôli tomu, že ma proste bolia kolená. A preto sa snažím aj behávať do prírody. By the way, kto nevidel videjko, či behať v prírode alebo v meste, tak určite si chodite pozrieť, je na kanáli. Tam sú nejaké výhody, nevýhody, kde behať, prečo behať, takže určite to pozrite, myslím si, že vám to pomôže. A milujem behať počas západu alebo východu slnka. Ja beh milujem a miluje ho kopec ľudí, ale prečo ešte nemiluješ ty? Túto otázku si možno kladiete a odpoveď poznáte len vy. Ty dobre vieš, prečo nebeháš a mal by si začať. To, že nemáš bežecké topánky, to není výhovorka, proste začni behať. Momentálne sa nachádzame v mojom obľúbenom počasí na behanie. Pozrite sa na to, proste tam je slnko a je pekné počasie, je teplo a ja toto milujem na behanie, takže ak sa chceš donútiť do behania, tak skús behať v lepšom počasí, to ťa možno trošku motivuje viacej, lebo akože sorry, na toto sa nepozerať, to by bol hriech. Takže toto je ďalší z dôvodov, prečo milujem beh a mal by si začať milovať aj ty. To bol dôvod, prečo som začal behať aj ja. Nezačal som behať kvôli tomu, aby som zabehol polomaratón, nebehal som kvôli tomu, aby som proste si teraz voľačo dokazoval. Ale chcel som proste nejaké odreagovanie od reálneho života, od toho stresu, od toho nátlaku a všimol som si u seba minimálne, že to extrémne pomohlo a môžete behať s hudbou alebo bez hudby, to už je na vás, ako vám to vyhovuje. Ja strašne milujem behať do prírody, proste ja mám rád, keď okolo mňa nič není, nepočujem auta, proste je tam čerstvý vzduch. Ak ste to niekedy zažili, že ste išli behať ráno na východ slnka alebo večer na západ slnka, tak určite chápete, aké emócie vtedy máte, proste vtedy vám je úplne jedno všetko. Vtedy proste máte vyčistenú hlavu, na nič nemyslíte a užívate si to nádherné slnko. Ja a západ slnka, to proste my sme sa našli, ja milujem západy slnka a extrémne to mám rád a keď ešte behám popri tom a vyčistujem si akýby hlavu, alebo ja neviem, jak to nazvať, tak proste je to geniálne a myslím si, že vám by to prospelo tiež. A to už je jedno, v akej situácii ste, proste beh vám momentálne pomôže. Či už ste na tom dobre, alebo zle, alebo hoci ako, proste beh vám pomôže v každej situácii a pokiaľ máte nohy, tak vám to odporúčam. A keď zabehnete kľudne len 1 km, nevadí, tak na budúce zabehnete 1,5, potom 2, 2,5, 3 a raz možno zabehnete polmaratón alebo dokonca maratón. Mám v pláne robiť veľa bežeckých videí, či sa oplatí kúpať bežecké topánky, alebo tamto, alebo tam, takže určite dajte like a odber s zvončekom, aby ste všetky tieto videá nezmeškali.
Neviem, na čo čakáš, čas ti beží. A samozrejme nezabudni like, odber s hočekom a vidíme sa v ďalšie takéhoto videa.